2. Samuelova 7, začíname čítať od verša 11. Hovoríme o Kristovom tróne. Kristov trón. 2. Samuelova 7, začíname čítať verš 11. A od času, keď som ustanovil sudcov nad mojim ľudom Izraelom a dal som ti pokoj od všetkých tvojich nepriateľov, Pán ti tiež oznamuje, že ti postaví dom. Hovorí to Dávidovi. Keď sa naplnia tvoje dni a spočinieš so svojimi otcami, ustanovím po tebe potomka z tvojho lona a upevním jeho kráľovstvo. On postaví dom môjmu menu a ja upevním trón jeho kráľovstva na veky. Ja mu budem otcom a on mi bude synom. Ak sa previní, potrestám ho ľudskou palicou a údermi ľudských synov. Ale svoje milosrdenstvo mu neodopriem, ako som ho odňal Saulovi, ktorého som odvrhol pred tebou. Tvoj dom a tvoje kráľovstvo budú pred tebou na veky upevnené. A počúvaj toto. Tvoj trón bude upevnený na veky. Pomodlime sa. Duchu Svätý, hovor ku mne a cezo mňa. Prichádzam odovzdať svoje telo ako živú obetu tebe, Pane Ježišu. Prichádzam k tebe len s prosbou o tvoju krv. Som posvetený a ospravedlnený krvou. Dal si nám moc žiť spravodlivo skrze Ducha Svätého. A tým istým duchom teraz prosíme o pomazanie. Tým duchom vyháňame každú silu nepriateľa a moc temnoty. Berieme Kristovu autoritu nad všetkým satanovým v mene Ježiša. Všetko, čo by bránilo pochopeniu či prijatiu slova dnes večer. Odhoď to od nás, daj nám otvorené srdce, uši a oči pre tvoje slovo. V Ježišovom mene sa modlím. Amen. Boh sľúbil Dávidovi, že z jeho rodu príde niekto, kto založí večné kráľovstvo. Tento prichádzajúci kráľ založí dom, ktorý nikdy nepadne. Bude mať dom, kráľovstvo a v ňom bude vládnuť najvyššie so všetkou mocou na tróne. A Dávid bude mať potomka, hovorí písmo, ktorého trón bude navždy ustanovený. Dávid si myslel, že sa to stane hneď. Tak sa to chystá uskutočniť so synom Šalamúnom. Povedal si, dostal som sľub. Nátan, prorok, mi povedal, že Boh sľúbil istý dom z môjho potomstva a Šalamún je ten vyvolený. A tak sa pripravuje založiť Šalamúnovo kráľovstvo. Chystá sa, že postaví tento veľký dom. Chcem, aby ste vedeli, že Šalamún nebol ten syn, o ktorom Boh hovoril. Jeho chrám nebol tým domom či chrámom, o ktorom Boh hovoril. Boh sa snažil Dávidovi niečo ukázať, ale tento úplne nepochopil. Myslím, že neskôr pred smrťou tušil, že to bolo proroctvo o príchode Mesiáša. Ale ten syn, čo mal prísť a založiť večný trón, mal byť Ježiš Kristus, syn Dávida, Boží syn. Problém je vo verši 14. Pozrite sa na verš 14. Ja budem jeho otcom a on bude mojim synom. Ak spácha neprávosť, potrestám ho ľudskou palicou a ranami ľudských synov. Ľudia hovoria, že to nemôže byť Ježiš, lebo on nemôže spáchať neprávosť. Problém je, že to nie je to, čo sa píše v pôvodnej hebrejčine. V hebrejskom origináli sa píše, budem jeho otcom, on bude mojim synom, aj v jeho utrpení za neprávosť ho potrestám ľudskou palicou a ranami ľudských detí. Jeho ranami sme uzdravení. Je to Ježiš. Boh nikdy nechcel, aby Šalamún postavil ten chrám. To nebol ten chrám. Ty a ja sme chrám, o ktorom hovoril cirkev Ježiša Krista v posledných dňoch. Lebo Boh krátko na to opustil nielen Šílo, ale aj chrám. Ležal v ruinách. Boh odišiel z chrámu. To nebol večný dom. To nebol chrám, ktorý mal Boh na mysli. A Dávid si myslel, že je to jeho vlastný syn. Tak Šalamún založí veľké kráľovstvo, ale to sa zmení na modlárstvo a rozpadne sa. Všetci králi zeme, ktorých sme poznali stáročia, sú mŕtvi a preč. Šalamún je len spomienka.
Ezechiáš je mŕtvy preč a rozkladá sa. Jeho telo sa rozpadlo na prach. Joziáš, veľký oživovateľ, sa obrátil na prach. Jeho veľké a prosperujúce kráľovstvo už neexistuje. Nikde po ňom nie je ani stopy. Ale Pavol hovorí, že Krista Boh vzkriesil. Nevidel žiadne porušenie. Nevidel žiadny rozklad. A teraz tu je ovocie Dávidovho tela. Ježiš Kristus, syn živého Boha. Bolo o ňom prorokované, vláda bude na jeho pleciach. Bude sa volať predivný, radca, mocný Boh, večný otec, knieža pokoja. Ak jeho vláda a pokoj budú rásť bez konca na Dávidovom tróne, Ježiš sedí na Dávidovom tróne. Aleluja. On je naplnením tohto proroctva. Žijeme v dňoch, o ktorých celý starý zákon hovoril. Ach, ako by Dávid rád žil v týchto časoch. Ako by všetci proroci boli radi, keby žili v našich časoch. Všetci hovorili o prichádzajúcom kráľovstve žezle spravodlivosti. O tom, kto sedí na tróne a všetko podlieha jeho vláde. Daniel, ktorý to videl, no nechápal, by rád sedel tam, kde vy sedíte dnes večer, stál, kde ja stojím a vedel, čo ja viem, čo vy viete skrze zjavenie Ducha Svätého z neba. Že máme konečného kráľa. Žiadny iný kráľ už nebude. Toto je kráľovstvo, ktoré sa nerozpadne. Toto je kráľ, ktorý nikdy nespozná skazu. On nikdy nezomrie. Máme večné kráľovstvo a kráľa, ktorý vládne na veky. Prečo sa teda bojíme malých diablov a zlých ľudí, čo robia rozruch? Slúžime kráľovi, ktorý je všemohúci. On je na svojom tróne. A v milosrdenstve bude tento trón upevnený. A bude na ňom sedieť v pravde, v Dávidovom stánku, súdiac a hľadajúc súd a rýchlu spravodlivosť. Židom 1:8 pod slnkom. To je Ježiš Kristus. Hovorí, tvoj trón, Bože, je na veky vekov. Žezlo spravodlivosti je žezlom tvojho kráľovstva. Poďme na Skutky apoštolov, 2. kapitolu, prosím. Skutky 2. Rýchlo 2. kapitola skutkov. Chceme vám raz a navždy ukázať, že existuje trón. Je to trón prorokovaný Dávidovi kráľovi, ktorý bol predpovedaný. A je tu. Skutky, 2. kapitola, prosím. Začínam čítať verš 29. Toto hovorí Peter. Bratia, dovolte mi otvorene hovoriť o Dávidovi. Je mŕtvy, pochovaný a jeho hrob je tu dodnes. Keďže bol prorok a vedel, že Boh mu prísahou slúbil, že z jeho potomstva podľa tela vzbudí Krista, aby sedel na jeho tróne, predvídal a hovoril o Kristovom zmrtvých vstaní. Toto mi dokazuje, že Dávid pred smrťou dokázal prorokovať a videl niečo vo svojej mysli, hoci ustanovoval svojho syna Šalamúna. Keď to videl, verš 31 hovorí, že predpovedal Kristovo zmŕtvych vstanie, že jeho duša nezostala v pekle, ani jeho telo nevidelo porušenie. Preto, povýšený po Božej pravici a príjmuc od Otca sľub Ducha Svätého, vylial to, čo teraz vidíte a počujete. Dávid nevystúpil do neba, ale sám hovorí, Pán povedal môjmu pánovi, seď po mojej pravici, kým nepoložím tvojich nepriateľov k tvojim nohám. Nech teda celý dom Izraela s istotou vie, že Boh urobil Ježiša, ktorého ste ukrižovali aj Pánom, aj Kristom. Aleluja. Presne ako Boh povedal Dávidovi, trón bol ustanovený. A teraz, keď je na tróne, k čomu nás všetkých pozýva? Pristúpte smelo k trónu milosti, aby ste prijali milosrdenstvo a našli milosť v čase potreby. Pristúpte smelo k trónu. Trón je ustanovený. Ľudia sú takí, čo prídu ku krížu, vedia, že sú spasení, vedia, že ich hriechy boli zmité, vedia, že boli pokropení krvou a tam sa zastavia.
Iní idú až k zmrtvých vstaniu a hovoria, som vzkriesený s Kristom k novému životu. Ale len málo ich ide vierou až k trónu. Zastavia sa pri kríži, pri zmrtvých vstaní. Ale keď vyšiel z hrobu, vystúpil k Otcovi. To nebol koniec príbehu, to bol začiatok. Teraz je na tróne. Prišiel a sadol si so svojím Otcom na jeho trón, hovorí Biblia. Ježiš sám povedal, sedím na tróne svojho Otca. Aleluja. Inými slovami, dostal som moc. Vstúpil som do majestátu. Mám všetko, čo potrebujete. Tak deti, príďte smelo. Kde je ten trón, ku ktorému máme smelo prísť? Je za bránami. Pred trónom je nádvorie. Nepovedal snáď, poďte do mojho, vstúpte do mojich brán s chválou a nádvorí s vďakou. Jeho trón je v samotnej Božej prítomnosti. A tu je pozvánka. Počúvajte pozorne, lebo s tým niekam smerujem. Dobre počúvajte. Hovorí k tým, ktorí sú skľúčení a osamelí. Hovorí k tým, ktorí sú hladní. Hovorí k smädným, suchým, potrebným milosti, zraneným, pokúšaným, zviazaným, skľúčeným, všetkým, čo niečo potrebujú. To zahrňa nás všetkých, každého jedného. Hovorí, že máte miesto úľavy. Máte miesto, kde sa zbavíte pokušenia a utrpenia. Ak ste skľúčení, máte miesto, kde nájdete radosť. Ste skľúčení? Je tu miesto, kde nájdete šťastie a radosť. Mnohí veriaci nikdy nevyužili prístup k trónu milosti. Nie. Viete, čo robia dnes? Bežia hľadať Božieho muža. Božieho muža. Na tomto tróne v sláve sedí ten, kto nie je len našim kráľom, ale aj veľkňazom svojho ľudu. Teraz chcem, aby ste ma veľmi pozorne počúvali, pretože Boh mi toto vštepil do ducha. Verš pred týmto, ktorý hovorí, pristupujme smelo k trónu milosti, znie takto. Nemáme veľkňaza, ktorý by nemohol cítiť s našimi slabosťami, ale bol vo všetkom skúšaný podobne ako my, no bez hriechu. Bez hriechu. K trónu pristupujete smelo, nie len ku kráľovi, ale aj k veľkňazovi. Veľkňaz je ten, kto predstavuje Božiu ľudskosť. Nie je len Bohom ako kráľ, ale aj človekom ako veľkňaz. V sláve je muž, ktorý cíti naše pocity. Bol pokúšaný ako my, ale bez hriechu. A sám Pán sa nám snaží povedať, že keď prichádzame, vieme, že ideme k láskavému a súcitnému veľkňazovi, ktorý prichádza, aby zabezpečil odpustenie našich hriechov, aby nám dal pokoj, úľavu a oslobodenie. Bol som úplne zmetený množstvom kresťanov a pastorov, ktorí cestujú po svete autobusmi, vlakmi a lietadlami, aby našli trochu ohňa na oživenie svojho zhromaždenia, ktorý by si odniesli domov a zapálili mŕtvu kongregáciu. Často však prinášajú cudzí oheň a šíria ho vo svojom zbore. Som ohromený, že toľkí kresťania, ktorí by mali vedieť lepšie, utekajú zo zvedavosti či duchovnej prázdnoty k ľuďom hľadať oživenie. Vždy, keď na to myslím, jediné, čo mi napadne, sú drahí, trpiaci svätí, mnohí ľudia, ktorí hovoria, Bože, som taký vyprahnutý, prázdny, zobuď ma, otras mnou. Nech niečo cítim, som smutný, rozvesel ma. Viete, keď bežíte na vzrušujúce zvláštne zhromaždenie, viete, čo to je? To je priznanie bankrotu.
Hovoríte celému svetu, kresťanskému svetu, že nemáte trón. Nemám kam ísť pre úľavu. Musím nastúpiť do autobusu. Musím nastúpiť na vlak. Musím ísť niekam a nájsť človeka, čo sa ma dotkne. Ten človek necíti vaše slabosti, brat, sestra. Nedokáže čítať vaše srdce. Nemôže vám dať slovo živého Boha. Nemôže to, lebo to robí Duch Svätý na tróne. Je to priznanie bankrotu. Čo hovorí pastor, keď musí cestovať po svete a sedieť na zhromaždení? Musí tam sedieť a ja sa pýtam, pane, prečo ste tam? Čo hľadáte? Čo hľadáte? Som vyprahnutý. Je trón, z ktorého prúdi živá voda, hĺbšia a širšia na plávanie. No, ja len... Neviem, potrebujem niečo svieže. A čo hovorí písmo? Jeho požehnania sa obnovujú každý deň. Jeho milosrdenstvo je každý deň nové. Pozerám na týchto ľudí a chcem vám povedať, mnohých neodsudzujem. Zjavne pochádzajú zo zborov, ktoré sú úplne mŕtve a suché. Nič tam nie je. Musia ísť niekam, aby dostali aspoň kvapku vody. Nechápem ľudí s prístupom k trónu živého Boha, kde je všetko. Radosť, šťastie, všetko. Prečo hľadáte inde, než v modlitbe a chvále pred Bohom? Prečo? Udivuje ma to. Mal som v zákulisí kazateľa s manželkou. Myslím, že som vám o tom hovoril. Boli z Európy. Na zhromaždení 500 či 600 ľudí, ktoré sa zmenšovalo, on spanikáril. Pastor a jeho manželka spanikárili. Tak si vzali, myslím, dvojmesačné voľno. Vzali si 2 mesiace voľno z kostola. Boli veľmi znechutení. Prišli do Spojených štátov. Prileteli sem a precestovali celé Spojené štáty. Počuli o každom prebudení, každom Božom hnutí, každom mieste požehnania. A oni len tak preskákali celé Spojené štáty. Neviem, koľko ich to muselo stáť. Vyčerpalo ich to a úplne odradilo, lebo sedeli na stretnutiach a čakali na zásah ducha. A nič sa nestalo. Padli, vstali a boli prázdni. Nič tam nebolo. Chystali sa odísť na ďalší deň. V pondelok prišli v nedeľu do Times Square Church úplne skľúčení pred odchodom. Prišli do zákulisia a plakali. Povedali, pastor Dave, precestovali sme celé Spojené štáty. Snažili sme sa získať kľúč k riešeniu. Chceme zvrátiť úpadok cirkvi, ale nedokážeme ho zastaviť. Počúval som, ako ten muž hovorí. Povedal, dnes po ceste po USA som prvýkrát pocítil Ježišovu prítomnosť. Dodal, moja duša je otrasená. Povedal, nebolo tu žiadne predstieranie. Povedal, nič tu nebolo, len Ježišova prítomnosť. A povedal, vidieť to nadšenie ľudí. Dodal, nedokážem to pochopiť. A povedali, že je to ako závan čerstvého vzduchu. A zrazu zostúpil duch Boží. Najprv som povedal jeho žene, dovol mi niečo povedať. Kedysi si bola orodovničkou, však? Povedala, áno. Mala slzy v očiach. Povedala, modlila som sa hodiny a mala som krásny čas s pánom. Povedal som, ale minulý rok ste boli príliš zanepráznení však a vôbec ste sa nemodlili. A ona povedala, máte pravdu. A ja som sa obrátil k pastorovi a povedal, pastor, poviem ti to v láske, lebo Boh ťa miluje. A toto je teraz otázka života a smrti. Povedal som, beháš sem a tam, lebo hľadáš skratku. Tvoj zbor sa zmenšuje, lebo si sa prestal dotýkať Boha. Nebol si v tajnej komórke, nebol si v trónnej sále. A teraz sa snažíš v tele napodobniť to, čo si kedysi mal v duchu. Povedal som, choď domov a padni na tvár. Začni hľadať pána. Vystup na kazateľňu s čerstvým slovom z neba. A tvoj zbor, prídu hladní ľudia a ty už nebudeš riešiť počty. Boh ti dá nový život. Dávam hladných ľudí. Dávam svätý zvyšok. To sa teraz deje v Spojených USA. Bez skúsenosti s trónom zažijete len ľudskú skúsenosť. Ak nemáte zvyk ísť k nemu vždy, keď máte problémy alebo potrebujete úľavu, k
Chcem vám niečo povedať, priatelia. Nachádzam úľavu v Božej trónej sieni. Viem, aké je to byť v jeho prítomnosti. Viem, aké je to smiať sa v tajnej komore. Viem, aké je to padnúť pod vplyvom ducha, opity jeho láskou, že to sotva zvládam. Musím padnúť na tvár a povedať, Ježišu, nie som hodný. Nezaslúžim si to, ale ty ma miluješ. Ak ste boli v jeho prítomnosti premožení láskou, museli ste padnúť a povedať, Bože, ako? Ježišu, ako ma môžeš tak milovať? Pamätám si raz v jeho prítomnosti, myslím, že som vám to už hovoril, zostúpil na mňa Duch Svätý. Ležal som opitý na zemi a radoval sa v Pánovi. Bol to taký pokoj. Keď som sa pokúsil vstať, pocítil som ruku na čele, tlačila ma späť. Tak som klesol a cítil som sa úžasne. Pomyslel som si, skúsim to znova. Vstal som. Znova prišla tá ruka. Bolo to najväčšie opojenie, aké som kedy zažil. Neberiem drogy, nepijem, nefajčím, ale zažil som opojenie. Vyššie hodiny som stával. Urob to znova, pane. Dole. Urob to znova, pane. Len dotyk jeho ruky. Ježišov dotyk. Nič na svete sa tomu nevyrovná. Prečo by som mal ísť inám? Bola to najvzrušujúcejšia vec, čo som zažil. Prečo platiť 2000 za let a dostať menej? Nič ma neuspokojí tak, ako byť s Ježišom v jeho tróne. Keď sa ťa niekto spýta, čo je nové? Čo je nové? Jeho milosrdenstvo každý deň. Nie, nie, nechápeš. Kam sa Boh pohybuje? U mňa doma v skrini. Nie, nechápeš. Myslím tým, kde sú tie prejavy? Kde je to nadšenie? Práve som ti povedal, že v skrini. Som s Ježišom v trónej sále s Otcom. Je tam vzrušenie. Mám všetko, čo treba, a vy ste to stratili. Sú preč, lebo nechápu trónny jazyk. Poviem vám niečo. Boh mi niečo ukázal. Počuj, povedal som, pane, väčšina je úprimná. Milujú ťa a ty miluješ svoje deti. Aj tých, čo hľadajú zázraky, stále miluješ. Bože, prečo je to tak? Tu je dôvod. Nepoznali ho ako veľkňaza. Vidia ho cez detské oči zvráteného evanjelia. Že bol tvrdý muž. Nevidia ho na tróne ako veľkňaza. Kto ich miluje a nesie uzdravenie a radosť. Teraz ho vidia ako pomstichtivého a plného hnevu. Celý život žili v pocite viny, odsúdení a strachu. Nebol tam žiadny kňaz. Nebol tam taký milujúci veľkňaz. Nepoznajú ho. Snažili sme sa vás tu v Times Square Church učiť o tomto úžasnom veľkňazovi, ktorý tróni v sláve, že neprichádzate k pomstichtivému, nahnevanému Bohu. Prichádzate k nežnému srdcu. Nazýva sa to trón milosrdenstva. Milosrdenstvo. Povedal, poď a nájdi čo? Pomstu? Nie. Milosť, ktorá pomôže v čase núdze. Nestojí to za chválu Bohu alebo niečo od vás? Ale prečo sa oni vyhýbajú, aj keď je to ich jediné miesto podpory? Nazývam ich túlavými svätými. Túlajú sa, lebo nemajú ustálenú skúsenosť. Nemajú veľkňaza. Poznajú ho len menom, nie vo vzťahu. Bez vzťahu s Ježišom ako veľkňazom niet pokoja.
Nehovorí Biblia, že je kniežaťom pokoja. Nie je napísané, že je radcom. Tak máte všetky potrebné rady a vedenie. Nie je napísané, že je mocný Boh. Má všetko, čo potrebujeme, ak k nemu ideme. Každá bolesť, zranenie, pokušenie, bežte k trónu. Utekajte k trónu. Aleluja. Na tróne milosti je tiež udelený sám Kristus. Je tu dosadenie a je tu udelenie. Udeliť znamená dať alebo poskytnúť. Poviem to takto. Pavol, keď písal Rimanom, povedal: túžim vás vidieť, aby som vám udelil duchovný dar na vaše upevnenie. Aká úžasná vec, to Pavol hovorí. Povedal, že sa musíme stretnúť tvárou v tvár. Musím si s vami sadnúť, lebo mám s Bohom veľa skúseností. Viem, čo potrebujete. Obdaril ma duchovnými darmi učenia a poznáte môj život. Povedal, chcem vám dať to, čo vás upevní a udrží. Povedal tvárou v tvár, túžim vás vidieť. O tom je trón. Ježiš tam sedí ako veľkňaz a hovorí, túžim vás vidieť. Príďte smelo, nech vám udelím každú milosť a milosrdenstvo na prekonanie viny, strachu a odsúdenia. A môžete so mnou kráčať v pokoji. Povedal, túžim vás vidieť. O tom je trón. Aleluja. V jednej katedrále, myslím, v Argentíne je obraz. Vo veľkom sklenenom okne majú Boha s palicou v ruke. S palicou. A oni prichádzajú so strachom a chvením k tomu Bohu s palicou. Nie, ideme k veľkňazovi, ktorý cíti naše slabosti, pokúšaný ako my. A vie všetko, čím prechádzame. Aleluja! Je to udelenie Ježiša Krista. Táto cirkev pomohla postaviť biblickú školu v Číne. Myslím, že teraz má viac ako 300 študentov. Väčšina z nich sú pastori. Niektorí z nich viedli viac ako 10 tisíc ľudí, každý. A do stavby tej biblickej školy sme vložili veľa peňazí. Riaditeľ školy strávil 25 rokov v čínskom komunistickom väzení, hladný a prenasledovaný. Nemal Bibliu, len málo jedla na prežitie a bol prenasledovaný 25 rokov. Žiadna Biblia, knihy, chvály, priatelia, spev ani kostol. Ale 25 rokov bol tento drahý Boží muž pri tróne. A tam pri tróne ho Ježiš učil o svojej povahe. Ten muž odtiaľ vyšiel. V skutočnosti ho prepustili, lebo komunisti k nemu cítili takú úctu a bázeň. Prepustili ho, pretože sa stal najjemnejším stelesneným duchom milosti. Na tvári tohto muža bol zvláštny výraz. Jeho žalobcovia museli odísť z miestnosti. Okolo tohto muža bola taká aura milosti, lebo čím viac času trávite pred trónom, tým viac z Krista dostávate. Povedal, prijať milosrdenstvo v čase núdze. Čo je milosrdenstvo? To je duch samotného Krista. Je to Kristova podoba. Najväčšie milosrdenstvo, čo Boh môže dať človeku či svojmu dieťaťu. Milosť, ktorú dostávam od Neho, je vtelenie samotného Krista. Odovzdáva svoju povahu. Viem rozpoznať, keď sa ľudia nemodlia. Viem rozpoznať, keď sa kazatelia nemodlia. Lebo nie je tam jemnosť, ale arogancia. Nie je tu Kristova krása. Nie je tu Kristov jazyk. Nie je tu Ježišova podoba. Ale tí, čo trávia čas s ním o samote pri jeho tróne, ako keby prišli k veľkňazovi postupne, takisto ako Mojžiš strávil 40 dní v jeho prítomnosti a to sa prejavilo na jeho tvári. Bude žiariť z vašej tváre, charakteru a osobnosti. Mali by sme sa všetci meniť od slávy k sláve a tá sláva je Ježišova podoba. Mali by sme byť jemnejší než minulý rok či týždeň. Mali by sme pracovať na svojej nálade.
Mali by sme sa zbaviť všetkého, čo nás robí nepodobnými Kristovi. Ale to nejde urobiť vlastnými silami. To sa dá len v trónnej sieni, v Ježišovej prítomnosti. Keď ho uctievate a spoznávate, on vám dáva. Niečo sa deje automaticky. Odovzdáva svoju prirodzenosť. Odovzdáva seba samého na tróne. Vďaka Bohu za dar samotného Ježiša, Kristovho ducha, ktorým je Duch Svätý. Aleluja. Pamätáte si, čo povedali predstavení synagógy o Ježišových učeníkoch? Vnímali ich ako neučených, no všimli si, že boli s Ježišom. Ľudia, s ktorými pracujete, vedia, či ste boli s Ježišom. Nemôžete mi tvrdiť, že z trónnej sály vyjdete mrzutí. Alebo ako klebetník. Nie. Klebetia len tí, čo nemajú prax v trónnej sále. Ježišovi bol daný duch bez miery, v úplnej plnosti. Biblia hovorí, že nám dáva mieru podľa pravidla, ktoré nám Boh udelil. Každému je daná milosť podľa miery Kristovho daru. Miera Kristovho daru. Chcete viac Krista? Chcete, aby vám bolo namerané viac? Keď ste prijali Ducha Svätého, nedostali ste plnú mieru. Nikto z nás ešte neprijal plnú mieru Ježíša Krista. Kristus prijal plnú mieru Ducha živého Boha. Mal plnosť. My musíme rásť v duchu. Musíme sa čoraz viac podobať Ježišovi. Je to na tróne, tam sa to odmeriava. Chcete viac Ježiša? Choďte na trón. Je to také jednoduché. Trávte s ním kvalitný čas. Milujte ho. Uctievajte ho. Nežobrite, ale milujte ho. Len ho milujte. Sláva Bohu. Poďme k Jánovi 13, prosím. 13. kapitola Jána. Táto cirkev dnes ukončila 30-dňovú modlitebnú reťaz. Stovky ľudí sa modlili nepretržite 24 hodín denne. Milovaní, neprestávajte. Nič nebudeme oznamovať. Len prosíme tých, čo sa modlia, aby pokračovali. Modlite sa, kým nezomriete, alebo kým nepríde Ježiš. Čo je tých 30 dní? To je štarter, ktorý vás naštartuje. Nechajte ten motor teraz bežať. Ján 13. Ježiš dáva príkaz, ktorý dodržíme len, ak sme stále na tróne. Chcem, aby ste... Máte Jána 13, verše 34 a 35. Dávam vám nové prikázanie. Milujte sa navzájom, ako som ja miloval vás, aby ste sa aj vy tak milovali. Podľa toho všetci spoznajú, že ste moji učeníci, ak sa budete navzájom milovať. Teraz sa na mňa prosím pozrite. Toto je to prikázanie. Ale chcem vám niečo povedať. Neviem, ako to robiť. A ani vy milovať blížneho tak, ako on miloval mňa. Miloval ma bezpodmienečne. Miloval ma napriek všetkým mojim zlyhaniam. Miloval ma v najhorších i najlepších časoch mojho života. Neviem, ako ťa milovať. Neviem, ako vlastnou silou milovať kohokoľvek. Je to nemožné, ak nie ste pri jeho tróne a on vám nedá svojho ducha, aby ste mohli milovať cez Božieho ducha. Mimochodom, hovorí sa tu o vzájomnej láske. Máš milovať svojich bratov, hovorí Biblia, ale kto je tvoj brat? Je to ten, kto padol medzi zlodejov. Je to každý, kto trpí. Kontext je cirkev. Milovať tých v cirkvi a tých, čo milujú Ježiša, ako Kristus miloval nás. A hovorím vám, že môžete zatiať zuby, čítať knihy, počúvať nahrávky a môžete objať 1000 ľudí, pozrieť sa im do očí a povedať, milujem ťa a za každým zlyháte. Je absolútne ľudsky nemožné milovať brata či sestru len vlastnými silami. Musí nastať božské vliatie Kristovho ducha. Rád by som prečítal list, ktorý som dostal od jeho drahej sestry. Dovolte mi, aby som vám o nej niečo povedal.
7 rokov trpela duševnou chorobou. 3 roky strávila v ústave, sama, zmetená, nepoznala Ježiša, zdanlivo bez nádeje. No v tom zmetku duševnej poruchy sa jej zjavil Ježiš. Ježiš prišiel a ona bola zázračne spasená pri posteli vo svojej izbe. Pán prišiel a zjavil sa jej. A ona povedala: Pán Wilkson, všetko, čo som mohla povedať, keďže zjavne sotva vedela hovoriť, bolo: neviem nič o Biblii, nevedel som nič o Ježišovi, ale on prišiel, zachránil ma a naplnil ma svojou láskou. Povedala, že boli dve slová, dve slabiky, jediné, čo som dokázal povedať. Povedala: ležala som v posteli a plakala som ab. A potom povedala: ba. A potom celé dni len ab, ba. Povedala, že až neskôr zistila, že to znamenalo Abba, môj otec, môj otec. Dni plakala: môj otec v hmle duševnej choroby. Abba, Abba. Bola pokrstená Duchom Svätým bez vkladania rúk. Prečítam, čo pán urobil, lebo táto žena strávila 11 rokov pri tróne. Povedala: Ježiš mi na tróne povedal, nezomrel som len, aby som ti dal ovocie. Nezomrel som len preto, aby som ti dal zmysel života. Nezomrel som len, aby som ti odpustil a dal ti pre mňa pracovať, hoci je to pravda. Zomrel som, aby si sa ku mne priblížil a spoznal mňa a môjho nebeského Otca. Zomrel som, aby som vstúpil do tvojho života, aby si spoznal moju skutočnú lásku. Pán ma naučil, že mnoho jeho detí odmieta jeho lásku zo strachu ju prijať. Nedovolia Ježišovi, aby ich miloval. Keby mu to dovolili, vedeli by sa navzájom slobodne milovať. Tu je žena, vdova s dvoma deťmi, ktorá je teraz úplne duševne uzdravená. Ježiš jej povedal, aby sa priblížila k jeho trónu a oslavovala jeho lásku. Tešila sa z Božieho požehnania pre iných a trávila s ním čas, aby sa obnovila. Už nikdy nebude musieť čeliť únave a môže odložiť všetky svoje starosti. Sestra Heather uzavrela list slovami: ako mi odpúšťa, odpúšťam aj ja iným. Ako ma miluje on, ja prejavujem trpezlivosť voči ostatným. Keď je trpezlivý so mnou, ja som trpezlivá s bratmi a sestrami v Pánovi. Pretože povedala, že všetko závisí od nášho vzťahu s Ježišom, nie len od slov. Čokoľvek v nás vytvorí, musíme to uplatniť voči ostatným. Myslím, že to vystihuje celkom dobre. Ako môžeš prejavovať lásku druhým, kým nepoznáš Božiu lásku, lásku Ježiša? Ak ju nevieš prijať, ako ju môžeš dávať? Ako môžeš milovať tak, ako on miloval nás? Ako to môžeš robiť, kým mu nedovolíš, aby ťa miloval? Príjmaš jeho lásku? Povedal: miluj druhých tak, ako som ja miloval teba. Ale niektorí neviete, čo znamená, ako som vás miloval. Ešte ste mu nedovolili, aby vás objal a miloval. Ak trpíš, ak máš bolesť, utekaj k Božiemu trónu a nechaj sa objať. Povedz: Ježišu, chcem zažiť tvoju lásku, aby som mohol milovať iných. Zažil som to. Teraz sa o to môžem podeliť. Rozumiete tomu? Je to komplikované. Ak nie pre mňa, dúfam, že to chápete. Dovolte mi, aby som vám povedal posledný. Prišiel som neskôr, lebo som cítil, že pán chce niečo povedať tomuto zhromaždeniu pred koncom, a toto je to. Pri tróne dostanete všetko občerstvenie. Nikde inde na svete nemôžete byť obnovení či uvoľnení, len pri Kristovom tróne. Nikde inde. Ak to dnes príjmete, budete ľudom, ktorý nikdy nebude zmietaný vetrom a vlnami učenia. Môžete počuť o prebudeniach, o Božom konaní a povedať: chvála Bohu Ježišovi.
Chválim Boha všade, kde je Kristus vyvýšený. Nech vás Boh žehná, modlíme sa za vás. Ale ja mám svoje prebudenie práve tu. Nikdy nebudete musieť utekať. Nikdy nebudete zmetení, lebo máte miesto na uvoľnenie, obnovu a občerstvenie. Dávid, keď bojoval Boží boj, bol vyčerpaný z boja s pánovými nepriateľmi. Písmo hovorí v 1. Samuelovej, že keď sa vrátil domov, Ziglag bol vypálený, jeho mesto zničené a rodina preč. A Biblia hovorí, že s Dávidom bolo 600 mužov a vydali sa za nepriateľom, čo uniesol ich rodiny. Pri potoku Bezor 200 z nich omdlelo a nemohlo pokračovať. Ale 400 mužov išlo s Dávidom ďalej. Dávid bol človek ako každý iný. Cítil bolesť a žiaľ rovnako ako všetci ostatní. Ale viete, Dávid už bol na tróne. Dávid už bol na tróne. Dávid povedal, keď ma záplavy bezbožných vystrašili, keď ma obklúčili vlny smrti, bolesti pekla ma zvierali, osídla smrti ma ohrozovali. Vo svojej úzkosti som volal k pánovi. Kričal som k svojmu Bohu. On počul môj hlas. Poslal pomoc z výsosti. Zachránil ma od silných nepriateľov, lebo boli pre mňa príliš mocní. Dávid prekročil potok. Mimochodom, Bezor znamená potok občerstvenia. Išiel k trónu. Občerstvil sa, aby mohol čeliť každému nepriateľovi. Aleluja. Je to také jednoduché. Chcete sa občerstviť? Niektorí z vás ste vyčerpaní, nie kvôli hriechu, ste unavení z duchovného boja. Možno ste pastor, ktorý tu sedí, bojovali ste a ste vyčerpaní. Nie, že by ste nemilovali pána, milujete ho vrúcne, ale ste unavení. Príďte dnes k trónu a občerstvite sa, aleluja, postavíte sa, prosím.